Mňa tá rýchlosť naozaj prekvapila, že... Aká rýchlosť? No, že zatkli toho... Ako to funguje u nás? Prepáči, že sa stále zapájam, nie, ale mám akýsi pretlak. Vidím. No, že po 8 hodinách ho prepustili, lebo už zistili, že tam, že nemali ho prečo. Ale prečo ho zavreli, keď ho po 8 hodinách už prepustili? A čo už len za 8... Oni už keď ho zatvárali, tak vedeli, že je to chyba. Že. No a ja mám takú dobrú kamarátku v Austrálii, Slovenku, ale už tam žije dlhšie, ale zaujíma sa o to, čo sa tu deje. Teraz tam mala maminku, tak jej rozprávala o týchto našich veciach. A ja som jej taká pyšná napísala, predstav si, tak spravodlivosť u nás už naozaj funguje, zavreli toho Trnku. Ano. A tam je 10-hodinový posun. A kým si to prečítala, už bol vonku. No. To sa inak... Táto akcia na Morave sa volá Trnkobraní. Nie, ale oni ho totiž zavreli s oneskorením niekoľkých rokov, treba povedať. No. Oni vôbec tak zatvárajú, aj teraz zatvárajú ľudí, ktorí naka chodí, prepadáva, hoci to vedia už 2 roky. Čiže oni im dali čas, aby vymenili mobil, všetko vyčistili. A teraz to prepadajú a papierový premiér povedal, no vidíte, každému padni, komu padni, nikto nie je ušetrený. No to je neuveriteľné. No však aj dnes, tuším, išli k pánovi Trnkovi na návštevu, som zachytila v rádiu. Nečakané prehliadky. Naka zase išli k nemu do domu. Tak uvidím. Kto to šiel? Naka, tá... To je kto? Vyšetrovacia národná táto... Agentúra. Národná ona. Ona. No, tak uvidíme, že čo nájdú. No, však nech hľadajú. Tak... Ale si myslím, že toto bola... Alebo dúfam, že toto bola len taká generálka, aby Trnka vedel, čo ho bude čakať, keď na to príde naozaj. Že aby vedel, ako to tam vyzerá, čo si ma so sebou zobral, lebo teraz ho zobral len tak náhle. Čo si ma so sebou zobrať je výborné. Ešte, no. Ešte, no. Ešte,